Momentálne sa nachádzame v meste Veľké Kapušany, kde prebieha kastračná akcia. Kastrujú sa zdravé psíky, vracajú sa naspäť a všetky choré zranené zvieratá a šteniatka sa odoberajú. Pre všetky odobraté psíky potrebujeme dočasné opatiery, ktorých máme veľmi málo. Pokiaľ sa psíčkom nenájde dočasná opatiera, tak ich budeme musieť vrátiť naspäť do osady. Máme veľmi málo prepravných boxov, máme problém s miestom, nemáme už kam umiestňovať ďalšie šteniatka, takže ich nevieme príjmať z osady. To znamená, že pokiaľ sa nám neuvoľnia ďalšie miesta, tak šteniatka v osade zatiaľ zostávajú. Okrem dočasných opatier potrebujeme veľmi akútne finančnú pomoc. Jednoducho nedokážeme pokryť všetky náklady s liečbou chorých zvierat, zranených zvierat. Je tu neskutočne veľa psíkov s dolamanými končatinami a s inými zraneniami. Ku psíkom sa tam správajú veľmi kruto. Tieto zvieratá potrebujú či operácie alebo ďalšiu liečbu. Mnohým šteniatkám sme už pomôcť nemohli, doniesli sme šteniatko, ktoré bolo extrémne zavštívené a pravdepodobne malo aj nejaké iné zdravotné problémy. Šteniatku sa už pomôcť nedalo, tak sme ho museli uspať. Niekoľko mŕtvych šteniatok sme našli priamo v osade v obci Kapušianske Klačany. Tam je najviac zranených psíkov, správajú sa tam k nim veľmi kruto. Tieto psíčky sme odobrali, ale zatiaľ sme odobrali možno tak štvrtinu, keďže už nemáme miesto pre ďalších. Šteniatka, ktoré sa momentálne nachádzajú u nás v núdzových priestoroch, mali šťastie. Bohužiaľ ešte asi 2/3 šteniatok zostávajú v osade a pokiaľ sa im nenájdu dočasné opatiery tým konkrétnym, ktoré tu už teraz sú, tak nemôžeme odobrať žiadne ďalšie. Pokiaľ sa nenajdu žiadne dočasné opatiery pre všetky šteniatka do nedele do konca kastračnej akcie, budeme nutení ich vrátiť naspäť do týchto podmienok. V rámci odchytu sa k nám dostalo aj jedno čierne štenia, ktoré už v osade bolo apatické. Pri bližšom vyšetrení sme zistili, že má opuchnutú hlavu, podliaté oči krvou, viacero pohmožení aj po tele, vykazovalo známky silného šoku s tým, že aj teraz po nejakej úvodnej terapii stále sa jeho zdravotný stav nelepší. Dokonca sa pridružil silný chrapot na plúcach. Uvidíme teda, ako toto štenia dopadne, lebo zatiaľ jeho prognózy sú skôr nepriaznivé. Problémom je akurát to, že takéto štenia tam nie sú ojedinelé takéto šteniatá. V rámci aj dnešnej akcie sa nám viacero podvyživených šteniat a psov dostalo do rúk. Sú zablšené, lezú z nich červy zo všetkých strán, viac menej aj otvorov. V rámci dnešnej akcie sa k nám dostalo aj štenia, ktoré bol v tak zuboženom stave, čo sa týka množstva parazitov, že jeho stav sme museli riešiť bohužiaľ až eutanázou.